Hlavné správy. Na mape Oravy pribudol v piatok 23. augusta ďalší dôležitý bod pre každého návštevníka tohto jedinečného regiónu. V slávnostnej atmosfére sa v podhradí Oravského hradu uskutočnilo otvorenie turistickej informačnej kancelárie. Projekt, ktorého výstavba začala ešte v minulom roku, zrealizoval Žilinský samosprávny kraj za pomoci čerpania dotácií z eurofondov. Toto turistické informačné centrum patrí medzi najlepšie projekty vôbec z eurofondov z hľadiska myšlienky, ale aj realizácie na mieste, kde si to priam žiadala takáto investícia, pretože sme na hrade, ktorý je našou pýchou. Všimnete si, keď sa prezentuje Slovensko, všade je Oravský hrad. Projekt je zameraný na zvýšenie turistických hodnôt poľsko-slovenského pohraničia v kontexte turistickej propagácie kultúry na základe kultúrneho dedičstva oboch krajín a skúsenosti oboch inštitúcií. Návštevníkom poskytneme väčší komfort. Návštevníci budú vidieť, mať možnosť teraz si kúpiť aj za nepriaznivého počasia vstupenky v krytých priestoroch, budú mať možnosť pozrieť si mini expozíciu, budú sa môcť oznámiť s informačným systémom celým, nie len pamiatky v rámci Oravy, ale pamiatky v rámci Žilinského kraja, v rámci celého Slovenska. Súčasťou investície je tiež osvetlenie prístupovej cesty do Oravského hradu, estetizácia okolia pamiatky vybudovaním parku a oddychových zón. Žilinský samosprávny kraj ponúka občanom v rámci efektívnejšej komunikácie a prehľade o dianí v kraji na stiahnutie mobilnú aplikáciu pod názvom Mesto v mobile. Ktorýkoľvek užívateľ operačného systému Android alebo iOS pre iPhony si ho môže zadarmo stiahnuť do svojho mobilu a priblížiť sa tak krajskej samospráve. Žilinská župa sa aj takýmto spôsobom snaží približiť k svojim obyvateľom a pri komunikácii využíva teda nielen webovú stránku, printové a elektronické médiá, ale aj takýto nový spôsob, mobilnú aplikáciu, čo je pre občanov najdôležitejšie, je bezplatná, voľne dostupná a stiahnuteľná z webovej stránky www.regionžilina.sk. Jej obsah je denne aktualizovaný, občania môžu pridávať svoje podnety a námety. Okrem iného umožňuje aplikácia samospráve informovať občanov o aktuálnych udalostiach. Zároveň sa dá využiť aj ako GPS navigácia v rámci nášho kraja a zariadení, ktoré má v zriadovateľskej pôsobnosti krajská samospráva. Prioritou je aj možnosť spätnej väzby od občanov a možnosť ešte viac skvalitniť činnosť kraja. V dňoch 1. a 4. augusta sa uskutočnili v Martine národné matičné slávnosti. Išlo o završenie oslav 150. výročia Matice slovenskej. Vznik a mnohostranná činnosť Matice slovenskej je založená na základe cyrilometodského duchovného odkazu a patrí bez pochyby medzi najvýznamnejšie udalosti moderných dejín Slovenska a Slovákov. Slávnostného oceňovania sa zúčastnil aj predseda Žilinského samosprávneho kraja Juraj Blanár, ktorý si prevzal cenu predsedu Matice slovenskej. Dnešné ocenenie predsedu Matice slovenskej pri príležitosti 150. výročia založenia Matice slovenskej vnímam ako obrovský záväzok a zároveň aj takú úctu všetkým tým, ku ktorým som sa mohol zaradiť, ktorí v podstate boli počas 150-ročnej existencie pri Matici. Oslavy 150. výročia založenia Matice slovenskej ponúkajú jedinečnú príležitosť ozrejmiť atraktívnym spôsobom súčasným generáciám nielen jej bohatú minulosť, ale aj súčasnosť a perspektívy ďalšieho vývoja. Vláda Slovenskej republiky uvoľnila zo štátneho rozpočtu finančné prostriedky na opravu ciest v pôsobnosti územných samospráv. Z celkového balíka 16 miliónov eur získal Žilinský samosprávny kraj takmer 830 tisíc eur, ktoré boli vyhradené na rekonštrukcie ciest 2. a 3. triedy v kritickom stave. To boli naozaj extrémne zimy, ktoré nám zničili väčšiu časť vozoviek a tých máme naozaj neurekom, je ich doved na 1450 kilometrov. Tá oprava už má úplne inú kvalitu, ako keď to robíme len naozaj lokálne. Okrem dotácie z úradu vlády použila Žilinská župa na opravu ciest 2. a 3. triedy v celom kraji aj zdroje z vlastného rozpočtu v celkovej výške takmer 700 tisíc eur. Z nich je financovaná aj oprava cesty 3. triedy na Kysuciach v úseku Makov-Kopanice. Dorába sa zvyšok, ktorý bol upadnutý po plynovej ryhe. Je to aj taká skúška novej techniky, ktorú Žilinský samosprávny kraj zakúpil na údržbu vlastných komunikácií. Je to finisher, fréza a vibračný valec, ktorým si vieme robiť takéto relatívne menšie opravy, súvislé opravy ciest. Technológiu, ktorú sme nakúpili,
Na práve toto asfaltovanie vo výške 72 tisíc eur sa ukázala, že je vysokonávratná, pretože majú aj obce a mesta záujem o to, aby sme im robili koberce. Kraj využíva na obnovu svojich ciest 2. a 3. triedy tiež financie z fondov Európskej únie. Do konca programového obdobia 2007-2013 sa krajská samospráva uchádza o prostriedky z eurofondov za takmer 1,7 milióna eur. V malebnej obci Terchová sa uskutočnil už 51. ročník tradičných Janošikových dní. Tento rok ich atmosféru viac ako po minulé roky zvýrazňuje 325 rokov od narodenia slovenskej legendy Juraja Janošíka a zároveň 300. výročie jeho popravenia. Čo bolo vlastne takým spustením legendy o Janošíkovi a tá legenda žije 300 rokov medzi ľuďmi. Šírila sa spontánne pomedzi ľudí, pretože to bola prirodzená túžba, ktorú prezentoval Janošík, túžba po slobode, po takej normálnej ľudskej spravodlivosti. A tento ročník sa niesol aj v tomto duchu a aj program bol nazvaný, že Janošík je nesmrteľný, pretože aj sloboda je nesmrteľná. V rámci bohatého kultúrneho a sprievodného programu udelil už po šiesty krát predseda Žilinského samosprávneho kraja Juraj Blanár ocenenie najlepšiemu nositeľovi tradícií v oblasti kultúry z nášho kraja. Tento rok získal pamätnú plaketu Žilinského samosprávneho kraja dlhoročný vedúci a choreograf folklórneho súboru Turiec Ľudovít Pekár, dožívajúci sa v roku 2013 okrúhleho jubilea 70 rokov. Bolo to pre mňa a je to pre mňa príjemným prekvapením, ja som to nečakal a som v podstate rád, že si takto akože spomenuli na túto prácu, no a dúfam, že mnoho mladých ľudí, alebo teda tých, ktorí som kedysi cvičil, že sa vydá na nejakú takú podobnú cestu. Žilinský samosprávny kraj je zriadovateľom 26 zariadení sociálnych služieb, kde má svoj domov takmer 3500 klientov. Kraj sa tak radí vôbec k najväčším poskytovateľom sociálnych služieb. V rámci úspešného čerpania eurofondov v programovom období 2007 až 2013 prebieha viacero významných investičných akcií zameraných na zníženie tepelného hospodárstva a zlepšenie podmienok pre klientov, ale i samotných zamestnancov. Jedným z projektov vo fáze vyhotovenia je aj prestavba budovy bývalého internátu v Liptovskom Hrádku na domov sociálnych služieb. V tomto roku sa realizovalo kompletne zateplenie, výmena okien, prístavba výťahu a výťahovej šachty. Dokonca 3. a 4. nadzemné podlažie už sú urobené chodby a izby pre klientov, dá sa povedať, na 95%. Už chýbajú len nejaké zriaďovacie predmety, čiže je na komplet urobené rozvody inžinierských sietí, podlahy, omietky. Po dokončení tu svoj nový domov nájde 81 klientov a zároveň sa tak vytvorí 51 nových pracovných miest. Termín ukončenia všetkých prác je stanovený na november 2013. Žilinský samosprávny kraj pokračuje v budovaní cyklotrasy, ktorá po svojom dokončení spojí dve významné dominanty Horného Považia, hrad Budatín a hrad Strečno. Cyklisti majú možnosť od mája využívať nový približne 5-kilometrový úsek medzi vodným dielom Žilina a Budatinským hradom. Na tejto trase bola osadená lávka cez biokoridor, pribudli odpočívadlá, lavičky, stojany na bicykle, označenie všetkých križovatiek a ráz cestí pre ľahšiu orientáciu cyklistov. Žilinský samosprávny kraj investoval do tejto etapy viac ako 80 tisíc eur a spolupráca so spoločnosťou Kia Motor Slovakia priniesla ďalších 100 tisíc eur. Nedávno pribudla možnosť vstupu do areálu Zámodskej záhrady v Budatíne spolu s bicyklom. Na základe dohody s krajským pamiatkovým úradom boli osadené informačné tabule zásad prechodu parkom spolu s mapami pre lepšiu orientáciu. Momentálne prebieha priame prepojenie cez Budatinský most, kde sú v plnom prúde práce na obojsmernom cyklochodníku. Predpokladané ukončenie tohto úseku je v mesiaci september tohto roku. Krajská samospráva v súčasnej dobe nadviazala na spoluprácu s automobilkou Kia a získala tak ďalších 50 tisíc eur. Tie budú prioritne použité na dostavbu chodníka s makadamovým podložím a vrchnou asfaltovou vrstvou v časti vodného diela tak, že sa priamo napojí na už existujúci asfaltový chodník. Hlavným zámerom kraja je popularizácia cyklistiky a vytvorenie atraktívnych podmienok pre potenciálnych turistov, ale i tunajších obyvateľov. Jasná v Demenovskej doline sa stala dejiskom stretnutia prípravných výborov Slovenskej a Poľskej republiky.
Zástupcovia oboch krajín rokovali o podpore slovenskej kandidatúry na usporiadanie 24. zimných olympijských hier v roku 2022. Poľská strana dnes definitívne potvrdila, že má záujem o to, aby sa alpské disciplíny v lyžovaní v rámci kandidatúry Krakova v roku 2002 na zimné olympijské hry uskutočnili tu v Demenovskej doline v lyžiarskom stredisku Jasná. Čiže toto beriem ako takú základnú informáciu a by som povedal aj pozitívnu informáciu pre Slovensko, pre Žilinský samosprávny kraj prezentovať sa a ukázať, že naozaj tu máme kvalitné lyžiarske strediska a dokážeme zorganizovať takéto podujatie. Ponieważ v Polsce v Zakopanem nie ma trasy zjazdowej, która by spełniała wymagania Federacji Narciarskiej, Międzynarodowej Federacji Narciarskiej FIS. Słowacja jest dla nas bardzo ważnym partnerem i bez Słowacji, bez wsparcia nie moglibyśmy w ogóle myśleć o składaniu aplikacji o Igrzyska Olimpijskie. Okrem toho bola na základe zamietnutia Medzinárodným olympijským výborom zrušená požiadavka slovenskej strany usporiadať hokejový turnaj. Na základe tohto rozhodnutia tak bola riešená aj štruktúra slovenského prípravného výboru. Bohužiaľ, Poliaci tým, že ten hokej nebudeme môcť organizovať tu, sú o mnoho viac zaťažení teraz prípravou zimných štadionov. Do 14. novembra 2013 ohlási mesto Krakov oficiálnu kandidatúru na organizáciu zimnej olympiády v roku 2022 v spolupráci so Slovenskom. Následne v marci 2014 budú podané žiadosti doplnené o všetky nevyhnutné prílohy. Každoročne už pravidelne v 1. augustový víkend sa v Zuberci na Poľane Brestová konali podroháčske folklórne slávnosti. Ani tento rok si organizátori festivalu nenechali ústretú možnosť a v dňoch 2. a 4. augusta pripravili bohatý folklórny program festivalu. Usporiadateľmi podujatia boli Žilinský samosprávny kraj, obec Zuberec, Oravské kultúrne stredisko, Oravské múzeum Pavla Orsaga Hviezdoslava a obecné úrady Oravský Bielý potok a Habovka. Očakávame viac ako 35 súborov s 1200 účinkujúcimi. Taká novinka, alebo taká zvláštnosť tohto ročných folklórnych slávnosti je to, že máme tu súbor spoza mora, z Mexika, je to prvýkrát, že máme z tohto sveta diela, alebo z tejto krajiny súbor. Počas troch dní sa na festivale predstavilo dovedna viac ako 1000 účinkujúcich, nielen zo Slovenska, ale aj z Poľska, Česka, Talianska a ďalekého Mexika. Obec Zuberec tak opäť ožila množstvom návštevníkov, milovníkov tradičného ľudového umenia, piesní, tanca či remesiel. Popri východnej Janošikovi dňom sú podrohácké slávnosti takou ďalšou perlou, to takým krásnym vyvrcholením aj v tomto jubilejnom roku 1150. výročia príchodu svätých Cyrila a Metoda, ktorí nám tu zanechali to obrovské duchovné posolstvo, že si máme zachovať dedičstvo našich otcov. Slávnosti sa konajú v čase vyvrcholenia letnej turistickej sezóny a sú jedným z cieľov návštevy kraja podroháčmi. Mesto Žilina sa od 1. augusta stalo zriadovateľom zariadenia Úsmev, zariadenie pre seniorov a domov sociálnych služieb, ktoré sa nachádza na Osikovej ulici v Žiline. Doterajším zriadovateľom bol Žilinský samosprávny kraj. V zariadení budú aj po zmene zriadovateľa naďalej poskytované sociálne služby pobytovou formou pre fyzické osoby odkázané na pomoc inej fyzickej osoby. Slávnostného odovzdania sa zúčastnil predseda kraja Juraj Blanár, ktorý symbolicky odovzdal kľúče od zariadenia primátorovi mesta Žilina Igorovi Chomovi. Žilinský samosprávny kraj poskytne na prevádzku zariadenia dotáciu vo výške 190 000 eur, a to na obdobie od 1. augusta do 31. decembra. Odvtedy môže mesto Žilina žiadať o finančný príspevok na financovanie sociálnej služby z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Plamene vatry zvrchovanosti pripomenuli cez víkend obyvateľom Starej Bystrice a okolitých obcí už po 11. krát schválenie deklarácie zvrchovanosti slovenského národa v Slovenskej národnej rade v júli 1992. Zapálenie vatry zvrchovanosti Slovenskej republiky na rinku svätého Michala Archaniela bolo súčasťou dvojdňového programu. Oslavy vyvrcholili v sobotu gala programom k 20. výročiu vzniku Slovenskej republiky. Na zaplnenom rinku svätého Michala vystúpili so svojimi piesňami folklórne súbory a skupiny z Bystrickej doliny. Piesnecký súd v rokovom štýle zahrala kysucká muzika z Čace so speváčkou Jankou Holeštiakovou a v jazzovom rytme zaspievala svoje najväčšie hity legenda Peter Lipa.
Po zaznení hymny Slovenskej republiky sa z pódia divákom prihovoril aj predseda Žilinského samosprávneho kraja Juraj Blanár, ktorý vyzdvihol význam samostatného Slovenska. Prijatie deklarácie o zvrchovanosti Slovenska bolo významným krokom k naplneniu sebaurčenia slovenského národa. Aj preto je dôležité si ju každoročne pripomínať. Táto udalosť priniesla zásadnú zmenu do života nášho ľudu a Slovenská republika ako zvrchovaný štát si za ostatné roky získala svoj kredit a je akceptovaná vo svete i v Európskej únii.